Kúkaj, Robo, na tie čaje vedľa. Špinavé protislovenské prostitútky. Ale ja sa urobím... Tak ja by som tu naľavo dal. Čo myslíte? Chápem každého vrátane seba. Preboha, už s tým prestaňte. Sa stavím, že aj prehltá. Nie jak moja stará. Ja to prehltávam. Ja sa cítim dobre. Ja si to užívam. Ja toto odmietam. Robo, ale ja mám na to strašnú chuť. Ale ja nemám. Tak ty, Dano, chod za ňou a oslov ju. Ideš? Ak sa budem cítiť mentálne. Ja som presvedčený, že ak nastane a udrží sa rozvaha v komunikácii, že aj niektorých ľudí presvedčíme. Ani zďaleka. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Ja som dostal facku zľava aj zprava. No pozrite sa, že sa mi chce plakať. Je to divadlo. No, čo si povedal? Ja neznášam chlapov, ktorí sú hysterici, preskakuje im hlas a vykrikujú a demonstrujú na tribúnach tričke. Chabý pokus. Tak skús ty, Robo. Predsa len je to predovšetkým úloha pre delegátov a nie pre nás dvoch teraz to riešiť. No, takže sa bojíš. Bol som pripravený, som pripravený a budem pripravený. Ja mám naozaj do určitej miery trému, pretože sa o mne hovorí, že sa bojím žien. A je to pravda. No ako? Ja by som chcel poďakovať Dánkovi, lebo vznikla dohoda. No a čo si im povedal? Hľadám nejakú dobrú príležitosť, ale nerobím to tak, ako možno niekto iný, kto nemá nič iné na robote, len si riešiť svoje vlastné bývanie. Ale platím si byt sám. Čo, to fakt? Ani zďaleka. Tak v čom to je? To je dvojaký kilometer. Musia sa báť a musia mať strach. Preto som použil veľmi tvrdý... Ukáž ten papierik. Aj Facebook ti dala. Dano, to je sociálna sieť, keby si nevedel. Veď som není z Marsu, ja viem, čo je Facebook. Tak jej napíš, možno si konečne vrzneš. Kedy si naposledy užil? Musím povedať, že dlhé roky. To fakt nič? Ani ťa. Prinesiem vám ešte niečo? Poprosíme účet. Dano, a ty kedy si nájdeš ženu konečne? Ja sa nezaoberám, čo bude, keď bude. Ja v živote otváram dvere postupne a vždy vidím potom, ktoré dvere mám otvoriť ďalej. Ale však už by si mohol založiť rodinu. Ja nechcem byť uštvaný životom a raz tu naozaj zomierať spôsobom, že som sa uštval a stále robil a stále drhol a stále zle. A prečo nechceš manželku? Viete, že raz sa rozvediete, ale musíte kvôli deťom žiť ďalej. Počuj, ty si gej? Ja neznášam chlapov. No a čo ten piatok? Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. To, čo sa stalo v piatok, veď to nebolo prvýkrát. Budete platiť spolu? Netuším, o čom hovoriť. Ja ho nepoznám, nikdy s ním kávu som nepil, ani piť nebudem. No, tak teda oddelenie. By som rád vysvetlil tú emóciu. Čo? Sa mi chce plakať. No koľko? 170 miliónov eur. Samozrejme, že veď sa dá vždy požičať. To nie je problém. Tak čo teraz? Ideme ďalej. Pekne pozdravujem, dobrý večer z Košíc.